Dámy a páni, dovolte mi, aby som privítal vás zástupcov spoločnosti. Ja by som predstavoval ich nebudem, lebo ich je viac ako nás, čiže oni sa potom v priebehu tej rozprave, ktorú nám budú vysvetľovať celý ten svoj program, určite každý deň predstaví. Takže páni, sa vám slovo. Ďakujem. Ja som prvý, kto mi reaguje, ale tiež by som rád v mene spoločnosti Javis vás privítal na tomto stretnutí. Moje meno je Dobroslav Dobák, robím hovorcu spoločnosti a na úvod by som predsa len rád predstavil, kto tu sedí za tým stolom, pán člen predstavenstva, riaditeľ divízie bezpečnosti, pán Horvát. Prezentujúci budú pán Mihály najprv, vedúci sekcie radiačnej ochrany, a potom pán Baláš, ktorý má na starosti úložisko tu na Polciach. Tieto sú témy, o ktorých hlavne chceme dneska hovoriť. Predstavím vám našu spoločnosť, plánované zariadenie na inštitucionálnej radioaktívne odpady a zahytné radioaktívne materiály a potom lokalitu úložiska, ako to funguje a aké sú tam ďalšie zámery s touto lokalitou. Takže začal by som predstavením spoločnosti, idem trošku tak vyššie, aby ste ma počuli. Jadrová vyraďovacia spoločnosť vznikla pri privatizácii slovenských elektrární. Kedysi slovenské elektrárne bol majoritný výrobca elektriny a všetky súvisiace aktivity vykonávala táto spoločnosť. V roku 2005 začal proces privatizácie a niektoré činnosti, hlavne súvisiace so zadnou časťou jadrovej energetiky, boli vyčlenené, že nebudú predmetom privatizácie. Čiže vznikla spoločnosť, ktorá dostala do rienka tieto aktivity. Zaoberáme sa vyraďovaním jadrových zariadení, spracovaním, úpravou radioaktívnych materiálov a ich ukladaním. Ďalej je to nakladanie s vyhoretým jadrovým palivom, prepravy týchto materiálov a určité celospoločenské projekty. Jeden je ten inštitucionálne radioaktívne odpady a taký ďalší dosť výrazný je príprava výstavby nového jadrového zdroja na Slovensku. Sídlo spoločnosti je v Bratislave, naše prevádzky sú hlavne situované pod slovenských jadrových lokalitách, sú to Bohunice a Mochovce a máme aj výrobnú vlaknobetónových kontajnerov v meste Trnava. Jadrové zariadenia, ktoré sú v našej kompetencii, je to elektráreň V1 v lokalite Bohunice, elektráreň A1 v lokalite Bohunice, technológie na úpravu spracovania radioaktívnych odpadov v lokalite Bohunice a iná technológia na finálne spracovanie kvapaných radioaktívnych odpadov je tu v lokalite Mochovce. Potom je to úložisko na nízkostredne aktívne radioaktívne odpady a medziskladu vyhoretého paliva. Aktivity vykonávané. Elektráreň V1 v lokalite Bohunice. Tu sme prevzali ešte, bola prevádzkovaná, ale vzhľadom na to, že bol záväzok štátu, že prevádzka týchto dvoch blokov sú to dva bloky, DVR440, trošku staršieho typu, ako sú v Mochovciach a V2 v Bohuniciach, tak bol záväzok štátu, že sa ukončí prevádzka tých blokov roku 2006 a 2008, čiže sme tieto bloky doprevádzkovali, v stanovenom termíne sme ich odstavili, nevyrábajú viacej. Teraz je fáza tzv. Ukončovania prevádzky. Požiadali sme dozorný orgán Úrad jadrového dozoru o vydanie povolenia na vyraďovanie tejto elektrárne a čakáme, ten proces schvaľovací beží, takže v tomto roku takéto povolenie získame a začneme vyraďovať elektrárne V1. Ďalšia elektráreň, ktorú, harmonogram som nepovedal, že máme na tento proces spracovaný harmonogram a keď to pôjde podľa našich plánov, tak v roku 2025 je elektráreň mala byť vyradená. Ďalšia elektráreň, ktorú vyraďujeme, je to vlastne najstaršia jadrová elektráreň, bývala Československá elektráreň A1, takisto v lokalite Bohunice stojí. Tá je vo vyraďovaní od roku 1979. Sú spracované etapy vyraďovania, teraz realizujeme druhú etapu vyraďovania elektrárne A1. Je to trošku komplikovanejší proces, pretože aj tá technológia tam bola iná použitá. Aj v tej dobe začatia procesu ešte neboli známe tie postupy až tak dopodrobne, čiže to všetko sa muselo vypracovať aj nálezy technológie
urobiť a proces vyjadrovania je naplánovaný až do roku 2030. Ďalšie zariadenia som spomenul, že je úprava spracovanie radioaktívnych odpadov. V lokalite Pohunice máme viacero takýchto technológií a také najkomplexnejšie je Pohunické spracovateľské centrum, kde aj z tých iných zariadení sa transportuje radioaktívny odpad a ukladá sa do finálneho obalového súboru, ktorý je jediný schválený na ukladanie do úložiska. A takisto po finálnom spracovaní chlapaných radioaktívnych odpadov v Mochovciach spracované odpady sú ukladané do toho schváleného obalového súboru. Je to už spomínaný vláknobetónový kontajner, kde sa tie odpady uložia, zalejú cementovou zmesou, vytvrdne to a vlastne taká kocka je potom ukladaná, ale o tom ešte asi kolega bude rozprávať. Čiže už som hovoril o vláknobetónovom kontajneri, vyrábame si ich vo vlastnej výrobni, aby ten proces celý sme mali zabezpečený a fungoval bez zdržania. Je to kontajner, ale zase idem druhému hovoriť, čo nazývajú hovoriť, takže nie. Okrem teda na prepravu, čiže spomínal som, že prepravu týchto materiálov takisto realizuje naša spoločnosť, či už radioaktívnych odpadov, ale aj vyhoreté jadrové palivá. Sú to buď vnútroareálové prepravy, alebo medzi areálmi Bohunice Mochovce. A na tieto činnosti takisto treba mať patričné povolenia, vyžaduje to mať vyškolený certifikovaný personál, aj transportné zariadenia, čiže týmto naša spoločnosť disponuje a poskytujeme tieto činnosti. Keď už sme to teda upravili, spracovali, prepravili, tak ide to niekam na uloženie, hovorím o radioaktívnych odpadoch, takže je to sem do areálu Mochovce, ale to nebudem ja rozoberať, o tom bude trošku obširnejšia prezentácia. A vyhoreté jadrové palivo z reaktorov typu VVR, ktoré sú na Slovensku v prevádzke, či už v Bohuniciach, aj v Mochovciach, tak toto vyhoreté jadrové palivo nie je to radioaktívny odpad, je transportované do medziskladu vyhoretého paliva, je v lokalite Bohunice, skladované v mokrovce čiže v bazénoch veľkých napnených vodov, aby bol zabezpečený zbytkový alebo teplák nejaký je ešte tam. A takisto je to tenenie ochrana, čiže tam medziskladujeme to palivo a je to potenciálna surovina ešte na ďalšie využitie. Z projektov dôležitých, ktoré som naznačil, je príprava výstavy nového jadrového zdroja z poverenia vlády. Boli urobené prípravné kroky, bol vybraný partner do tohoto projektu, česká spoločnosť ČES. A vlastne na konci roku 2012 vznikla spoločnosť Jadrová energetická spoločnosť Slovenska, kde 51% akcií JAVIS ako štátom vlastne akcií a spoločnosti je štát slovenský a 49% akcií má česká spoločnosť ČES. A teda táto spoločnosť pripravuje potenciálnu výstavu, malo by to byť v lokalite Bohunice. Čiže tie aktivity jadrové na Slovensku sú delené medzi lokality Bohunice, Mochovce, kde aj my, naša spoločnosť, má svoje aktivity a teda pozemky, na ktorých tieto aktivity môže vyvíjať. Ďalším prezentujúcim bude pán Mihály, povie to, čo zariadením vyhral znam. Dobrý deň, prajem, moje meno je Branislav Mihály, som vedúci sekcie radiačnej ochrany a prvú aktivitu, ktorú vám dnes predstavíme, je zariadenie pre nakladanie s inštitucionálnymi radioaktívnymi odpadmi a zachytenými radioaktívnymi materiálmi. Ja by som chcel ešte upresniť, ja možno budem hovoriť potom skrátka IRAO a ZRAM, čo to vlastne sú tieto materiály. Inštitucionálne radioaktívne odpady, to znamená IRAO, sú odpady, ktoré nevznikajú v rámci jadrovej energetiky, ale vznikajú predovšetkým v nemocniciach, výskumných ústavoch, vedeckých pracoviskách,
niekde v ministerstve obrany a podobne. To znamená, ani jeden tento odpad nie je z jadrovej energetiky ako také. Zachytené radioaktívne materiály, to znamená z RAN, sú materiály, ktoré sa zachytia predovšetkým v zberných súrovinách, že vykazujú určitú zvýšenú aktivitu, ktorú nie je možné uvoľňovať len tak do životného prostredia. Tento systém nakladania vlastne v rámci Slovenskej republiky nie je nejako riešený. Bolo to riešené v rámci federácie do roku 1992, kým sa neoddelila Česká republika od Slovenska, od Slovenska od Českej. Vtedy sa vlastne tieto materiály alebo tieto odpady ukladali v Čechách. Od roku 1992 tieto materiály a odpady zostávajú vlastne akosi bez dozoru. Hlavne hovorím teraz o inštitucionálnych radioaktívnych odpadoch, pretože tie zostávajú po použití na rentgenových pracoviskách alebo nemocniciach alebo vo výskumných pracoviskách, zostávajú predovšetkým tam, v miestnostiach, rôzne a veľmi nekvalitne zabezpečený, to znamená, je možné, aby sa týmto odpadom dostal aj bežný človek. Pokiaľ sa týka zachytených radioaktívnych materiálov, tak túto plnú kompetenciu má JAVIS, spoločnosť. To znamená, pokiaľ sa vyskytne na území Slovenskej republiky nejaký záchyt radioaktívneho materiálu, naši ľudia, dozimetristi, plus skupina, to kolegu Vašinu robí výjazd, vyberie ten materiál a dopraví ho momentálne do Jaslovských Bohunic. Keďže ten systém nie je riešený nejako, tak vláda v roku 2009 prijala uznesenie číslo 610, ktorým zaviazala ministra hospodárstva a spoločnosť JAVIS vybudovať takéto zariadenie, kde by sa tento systém dokázal nejakým spôsobom efektívne, bezpečne nakladať, aby to bolo v nejakom systéme, ktorý je bezpečný z hľadiska možného ďalšieho použitia. To uznesenie vlády hovorilo aj o termíne. Ten termín je v tom uznesení vlády 31.12.2011. Ale vzhľadom na to, že v tomto zariadení už momentálne beží proces posudzovania vplyvov na životné prostredie, my sme ešte minulý rok predložili ministerstvu životného prostredia zámer na zriadenie tohto objektu. Ten zámer bol prerokovaný dotknutými organizáciami odbornými, ale aj samosprávami a pripomienkovanie alebo zahrnutie pripomienok z toho prerokovania zámeru bolo robené niekedy v novembri. Momentálne je k dispozícii správa, ktorá by mala byť zhruba do 2 týždňov predložená ministerstvu životného prostredia a opätovne sa dostane dotknutým organizáciám a orgánom samosprávy na pripomienkovanie. Ten zámer náš predpokladá, že tá lokalizácia toho zariadenia bude v lokalite republikového úložiska v Mochovciach s tým, že v podstate 95% týchto inštitucionálnych hráv a zachytených radioaktívnych materiálov skončí uložený na republikovom úložisku. To znamená, aby zbytočne nedochádzalo k nejakým presunom týchto materiálov, tak sa to rieši variantným riešením v rámci republikového úložiska. To znamená, v katastrálnom území Kalný nad Hronom, viete, kde to je, kúsok od strany Mochovca. Tu je mapka, kde to zariadenie by sme mali záujem vybudovať. My sme navrhovali 2 variantné riešenia, variant číslo 1 a variant číslo 2. Variant číslo 1 predpokladá, že by to zariadenie bolo hneď vedľa vrátnice a vstupu do republikového úložiska, s tým, že tá plocha, na ktorej by to stálo, je plocha, ktorá patrí JAVISu. V podstate je to v rámci zariadenia, ktoré je chránené, je strážené a v podstate by tam nemal nikto sa, nemá sa tam ako dostať. Ten druhý variant predpokladá tam vzadu na konci toho republikového úložiska, ale s tým, že tam by musel byť, jednak by tam musel byť odťahom tej žineckej siete, jednak by tam musel byť záber lesnej pôdy. To je trošku komplikovanejší variant. My presadzujeme, alebo snažíme sa o to, aby variant číslo 1 sa nám zdá environmentálne výhodnejší. Preto aj tento nákres, ktorý je vlastne variant číslo 1. To samotné zariadenie je to modré. Skladá sa vlastne z 2 budov. Prvá budova je tzv. Budova pomocných prevádzok, to znamená, že je budova, kde budú kancelárie, šatne,
proste štandardný bežný život obsluhy, ktorá tam je. A samotný ten sklad, inštitucionálny rál a zachytený radioaktívny materiál je tá pravá časť, rozmerný zhruba 23x30 metrov. Ako vidíte, samotný ten návrh riešenia je vlastne nevedľa vrátnice. Neplánujeme nejaké špeciálne oplotenie, špeciálne chránenie z hľadiska rizikovosti. Je to výnimočne nízke riziko, potom na ďalšom slajde porovnáme s ostatnými aktivitami, ktoré sa tu nachádzajú. V tejto súvislosti treba povedať ešte jednu vec, že v tomto zariadení nebudú skladované, naozaj nebudú skladované materiály, ktoré pochádzajú z jadrových zariadení. To znamená, ak by sa aj na Slovensku zachytil materiál, ktorý pochádza z jadrových zariadení, tak na to sú pripravené priestory a sklady v lokalite Jaslovskej Bohunice. To znamená, ten sklad bude slúžiť vyložené na materiály a odpady, ktoré nevznikajú v rámci jadrovej energetiky. V roku 2007 bola vytvorená databáza Aristo, ktorá nejakým spôsobom zmapovala, koľko tých IRAO sa nachádza na území Slovenskej republiky. Je treba povedať, že túto databázu máme my a Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Momentálne sa v nej nachádza asi 2300 kusov týchto inštitucionálnych IRAO. A zase je treba povedať, že je tam pomerne veľa IRAO, ktoré nezodpovedajú kritériám tohto zoznamu, ale zase predpokladáme, že ďalšie sú ešte na území Slovenska, takže ten náš taký odhad je okolo 5000-6000 kusov, ktoré sa tu na Slovensku pohybujú. Tá celková kapacita toho zariadenia predpokladá, že by sa tam uskladňovalo zhruba do 20 tón maximálne kapacity pre IRAO zrám. A z hľadiska aktivity v porovnaní s prevádzkovanou elektrárňou, ktorá má dva boky prevádzkov, a z hľadiska aktivity, ktorá je porovnateľne uložená v tom sklade a tá, ktorá sa nachádza v prevádzkovanej elektrárni, je to asi 1:10,000. Pokiaľ sa týka dopravy, tak toto sú dopravné prostriedky, ktoré využívame dneska na zvozy, teda na zvozy z ramov, to znamená zachytených radioaktívnych materiálov, to znamená, sú to štandardné bežné autá, ktoré nie sú nejakým spôsobom špeciálne chránené. To, čo je chránené, tam vidíte na pravom obrázku ten kontajnerik, potom na ďalšom obrázku sú ďalšie, ktorý sa tieto zachytené radioaktívne materiály vlastne prevážajú. Tieto kontajnery prešli pomerne veľmi tvrdým testovaním z hľadiska odolnosti, to znamená, väčšinou sa teda preváža, alebo veľké miere sa prevážajú pevné tieto zachytené radioaktívne materiály. Ja mám potom ešte vzadu takú databázu obrázkov, ktorú mám predmietne, na to asi vyzerá, čo to je. To znamená, aj v prípade nejakej dopravnej nehody toho auta, nie je tam šanca, aby tie zariadenia z toho vypadli, aby tam došlo k nejakému poškodeniu životného prostredia. Toto už je výťah, ktorý vychádza vlastne zo zámeru, to znamená, aký vplyv to zariadenie bude mať na životné prostredie. Ja to prejdem celé. Samotný ten sklad, o ktorom sa bavíme, tých 23x30 metrov, nepredpokladá, že tam bude privedená pitná voda, nepredpokladá, že tam bude privedená technologická voda. To znamená, nebudú ani odpadové splaškové vody z toho sklaru, nebudú ani odpadové technologické vody. Čiže v podstate z hľadiska akéhosi ohrozenia nejakej výpusti alebo niečoho podobného tam v podstate z tohto titulu nehrozí. Pokiaľ sa týka ovzdušia, tak tu zase musíme deliť ten vplyv toho zariadenia na dve fázy. Prvá je tá fáza výstavby, kedy hovoríme, že je to štandardná výstavba budovy, to znamená, tie emisie, ktoré tam vznikajú, sú predovšetkým z nákladných aut a z tých mechanizmov, ktoré tam budú. Počas prevádzky zase sme identifikovali dva typy emisí, zase z tej dopravy, ktorá tam bude, ale to zase hovorím o doprave asi také, že to bude četnosť asi tak 1-2 prevozy týždenne, hej, to znamená žiadne veľké prevozy tam nebudú z tohto titulu. A to, čo je možno vážnejšie, je otázka odvetrávania tých vnútorných priestorov, kde vlastne na konci toho systému bude jednak koncentrácia aktivity sa merať a bude tam bilančný filter. Ten systém, ktorý tam bude ako filtračný, používame bežne štandardne v Bohuniciach, je na ďaleko horších prevádzkach a zariadeniach ako je toto.
a účinnosť tých filtrov je 99,9 aj volá čo percent. Takže tie vplyvy sú v podstate nevýznamné alebo málo významné. Pokiaľ sa týka odpadov, tak zase budeme sa baviť o dvoch typoch odpadov. Ten prvý typ odpadu to sú tie štandardné konvenčné odpady, ktoré pri takejto prevádzke vznikajú. Jednak aj z hľadiska výstavby, jednak aj z hľadiska toho, že tam budú pohybovať ľudia. Ten druhý typ odpadov, to budú ochranné pomocky, ktoré budú používať tí ľudia, ktorí v tom, alebo ten človek, bavíme sa o jednom človeku, ktorý bude v tom spade pracovať. A toto sú ochranné pomocky, ktoré zase štandardným spôsobom aj v rámci likvidácie treba zelektránie A1 alebo prevádzky liniek spracovateľských vieme likvidovať, vieme to riešiť, takže tam zase to cezné vplyv je minimálny a takmer nevýznamný. Pokiaľ sa týka nevýznamnej situácie, to znamená to, čo by malo byť v okolí rozmiestnené v oblasti ovzdušia, tak tam nevzniká žiadny vodový zdroj emisí alebo emisí ako takých. V podstate emisie sú tu v okolí monitorované teledozimetrickým systémom, ktoré prevádzkujú elektrárne Mochovce. Takisto monitorujú aj vplyv republikového ložiska, čiže v podstate ten systém sa dá použiť na monitorovanie Tu sú zhrnuté zhruba tie pozitíva, ktoré to samotné zariadenie bude mať. To znamená, pozitívnosť hľadiska vôbec Slovenskej republiky je to, že všetky tie zachytené radioaktívne materiály a inštitucionálne radioaktívne odpady, ktoré sú na území Slovenskej republiky, budú centralizované v tomto priestore, v tomto sklade. Bude s nimi bezpečne nakladané a budú pod kontrolou a nehrozí tam riziko, to čo teraz je, že proste za toho môže dostať ktokoľvek, takhle ktokoľvek. Ja tu mám ešte nejaké 4 obrázky, asi ako vyzerajú tie zachytené radioaktívne materiály. Tam hore je nejaká 40 cm súčiastka z krvi a dole je požiarný hlas. Potom tam naľavo je nejaké letecké buniky a tu je rezor, ktorý v podstate ľudia bežne používali. Môžem to prekryznúť a skúšam na ten ďalší súbor ešte. Dobre, takže aj toto sú napríklad zachytené radioaktívne materiály, to znamená ten klasický požiar, ktorý bežne dnes máme v miestnostiach, je nad nami a v podstate, keď sa tie miestnosti alebo budovy rekonštruujú, tak tie požiarne hlasiče vypadávajú a väčšinou sú zachycované v nejakých kovových odpadoch, ktoré idú do zberných súrovín alebo idú do vonku. Toto je to isté. Toto sú zase nejaké pomníky z nejakých leteckých techniky alebo vojenskej techniky, ktoré obsahujú rádio 226. Takisto až tiež. Toto sú súčiastky, ktoré obsahujú kobalt 60. To je prvok, ktorý sa dnes nachádza predovšetkým vlastne v poľnohospodárskych mechanizmoch. Na ďalšie obrázky ešte uvidíme ďalšie. To sú súčiastky poľnohospodárskych teromatík, taká teda druhá, ktorej sa to objavilo. Takže toto sú všetko veci vlastne takto zachytené nápravy. No a takéto zápiky sa napríklad vyskytujú, to sú naši ľudia, ktorí preto chodia. Takže vidíte, že sú to veci, ktoré v podstate z jadrového energetikou nemajú nič spoločné, ale je tak, že na území Slovenska sa takéto materiály alebo takéto zariadenia nachádzajú a sú v podstate bez kontroly. Takže ďakujem za pozornosť, keď boli otázky toto v rámci diskusie. Volám sa Pala, že som zodpovedný za prevádzku republikového ministerstva práve v tým odpadovým okolciach, aby som povedal, to
svojej prevádzke a plánovaných budúcich aktivít. Toto úložisko je úložisko povrchového typu určené na ukladanie všetkých nízko a stredne aktívnych odpadov, ktoré vznikajú pri prevádzke, respektíve pri vyraďovaní jadrových zariadení na území Slovenskej republiky, predovšetkým jadrových elektrární a takisto už spomínaný inštitucionálny RAL. Chcem upozorniť, že to bolo skutočne len nízko a stredne aktívne odpady, všetky spevnené chladné vo vlastnom betónových kontajneroch. A tiež som chcel upozorniť, že vyhoreté jadrové palivo sa neukladá na úložisko, ale nikdy v budúcnosti sa ukladá na toto úložisko. Najprv by som pár slov k histórii tohto úložiska. Výber lokality prebiehal ešte v roku 75-78, keď bolo predbežne vytipovaných 34 lokalít. Na základe výberových kritérií bola nakoniec vybraná lokalita Mochovce. Samotná výstava prebiehala v dvoch etapách. V prvej etape 86-92 boli vybudované dva dvojrady úložných boxov. Ako vidíte, celý areál už v pôvodnom projekte umožňoval rozšírenie týchto úložných boxov až na počet 20. Na základe doporučení na vylepšenie projektu prebiehala druhá etapa výstavby úložiska od roku 1996-1999, keď bola vybudovaná hala, ktorá prekrývala prvý dvojrad úložných boxov a taktiež monitorovacia školňa, ktorá umožňuje monitorovať jednotlivé úložné boxy. Hlavným účelom tohto jadrového zariadenia je izolovať radioaktívne odpady alebo radionuklidy, ktoré sa nachádzajú v odpadoch od životného prostredia v podobu, pokiaľ sú nebezpečné pre človeka a pre životné prostredie. Na splnenie tohoto cieľa nám slúžia bariéry. Sú to jedna prírodná geologická bariéra, kde je úložisko umiestnené, a potom sú to umelé inžinierské bariéry, samotná matrica, spevňujúca matrica, v ktorej sa nachádza radioaktívny odpad, potom vlákno-betónový kontajner, ktorý sa má životnosť 300 rokov. Okrem toho je to, sú to steny, železobetónové steny úložných boxov 60 cm, samotný drenážny systém, ktorý umožňuje kontrolu celého systému, a ilová tesňaca vaňa, ktorá má veľmi dobré retardačné a retenčné schopnosti. Aby sme vedeli nejakým spôsobom kontrolovať funkčnosť týchto bariér a takisto aj vplyv na životné prostredie, tomuto účelu nám slúži monitorovanie. Monitorujeme všetky druhy vod, drenážne podzemné povrchové, takisto odtušie, pôdy, konštrukcie úložiska, sadanie úložných boxov a podobne. Tu vidíte monitorovacie vrty, ktorý máme 52 variálne okolo úložiska. Tu je zberná nádrž dažďových vôd, ktoré sa po kontrole vody vypúšťajú. Tieto ryby tu chováme práve v týchto nádržiach a máme ich tam dosť veľké množstvo. Tu vidíte priebeh prevádzky úložiska od samotného príjmu vlákno-betónových kontajnerov. Kontajnery sú privážené buď na návesom stiahačom, respektíve máme možnosť aj kombinované prepravy, kde sú do Mochoviec privážané po železnici a z Mochoviec na úložisko sú privážené už týmto spôsobom. To je prakticky kontrola toho daného kontajnera. Tu máme gamaskéna, ktorý slúži na kontrolu radiologických parametrov, a tu vidíte samotné ukladanie kontajnera do úložného boxu. Tu vidíte graf postupného privaženia kontajnerov do úložiska po jednotlivých rokoch. Čiže v priemere to vychádza, že sa privezie rádoby 250 až 300 kontajnerov ročne. Tu sú plánované aktivity, ktoré sa pripravujú pre úložisko v budúcnosti. Je to hlavne sprevádzkovanie druhého dvojradu úložných boxov, rozšírenie úložiska, a to je jednak o rozšírenie nových alebo nové dvojrady
pre mysla stredne aktívne odpady a takisto aj vybudovanie úložiska pre veľmi mysla aktívne odpady. Najprv k tomu spravacovaniu druhého dôradu. Tu som spomínal, tam ste videli ten graf transportu kontajnerov na úložisko po jednotlivých rokoch pri tomto postupe alebo pri takomto množstve odpadov privážaných na úložisko by bol prvý dvojrad, alebo predpokladá sa, že prvý dvojrad bude zaplnený okolo roku 2013, čiže v začiatku roku 2014 by potrebovali mať druhý dvojrad. K tomuto je potrebné ukončiť prevádzku tohoto prvého dvojradu a je potrebné vybudovať na tomto druhom dvojrade podobnú halu, ako je prekvetý aj prvý dvojrad. Celková analýza o produkcie odpadov Slovenskej republiky. Republike to je z odpadov zo všetkých jadrových zariadení vrátane Mochoviec 3. a 4. bloku sa predpokladá, že bude potrebné na uloženie všetkých odpadov, stredne a nízkoaktívnych odpadov 7,5 dvojradu do budúcnosti a ešte na veľmi nízkoaktívne odpady časť uložiska. Výstavba 3. dvojradu sa predpokladá od roku 2011 do 2016 a ďalšie dvojrady tak približne 10-15 ročným intervalom, to závisí od produkcie hlavnobetonových kontajnerov s odpadom. Predpoklad ukončenia prevádzky je okolo roku 2080, kedy by sa malo zabezpečiť konečné prekrytie úložiska, čiže celá lokalita by sa prekryla. Už by boli zaplnených celých týchto 7,5 dvojradu a celá lokalita by sa potom prekryla a začalo by obdobie tzv. Inštitucionálnej kontroly, ktoré je stanovené na 300 rokov. Tu vidíte prípady úložisk podobných v zahraničí, Anglicko, Francúzsko, Španielsko, Adukovanie, Česká republika. Okrem toho ešte existujú odpady, hlavne z vyraďovania jadrových elektrární, ktoré majú veľmi nízku aktivitu, ale ešte nie je možné uvoľniť do životného prostredia, tak pre tieto by bolo neekonomické dokladať vo vlákno-betónových kontajneroch a železobetónových úložných boxov, tak predtým to bolo navrhnuté na základe príkladu z Francúzska a zo Španielska uložiť ich v zjednodušených úložných priestoroch tejto ľudnej časti úložiska. Tu je príklad toho úkladania. Sú to hlavne kontaminované zemi, salina, súd a podobne. Tu vidíte, v tejto úložiska rozvíjali, toto je vo francúzsku úložisko Morvilie, kde sa tiež aj tieto odpady skladajú. Na záver by som chcel upozorniť, že všetky tieto aktivity, ktoré sa plánujú na úložisku, sú v súlade so stratégiou záverečnej časti jadrovej energetiky schválenou vládou, že nebudú mať za následok zvýšený vplyv uložených odpadov na človeka, respektíve životné prostredie, a že budú realizované len v rámci súčasného areálu úložiska. Tam detaľný popis týchto aktivít bude v zámere na rozšírenie úvrahu konkurce k odkladaní nízko a stredne aktívnych odpadov a vybudovanie úložiska pre veľmi nízko aktívne odpady, ktorý bol vypracovaný v súlade s zákonom 24 z roku 2006, kde predložený na ministerstvo a tým pádom sa dostali postupom aj na samozprávu. Ďakujem prezentujúcim, takže my vám sa pokúsili prezentovať tie aktivity, činnosti, aby sme ozrejmili trošku, o čom to je. A teraz nech sa páči, otváram diskusiu, čo vás zaujíma, nech sa páči, sme tu na to, aby sme odpovedali. Možno, že si rozmyslíte nejakú otázku, ale sa pokúsim tak zduplovať alebo zhrnúť to najdôležitejšie pre vás. Javis je štátna firma
alebo teda akciová spoločnosť, ktorá je v 100% vlastníctve štátu. Akcionárske práva sú vykonávané prostredníctvom ministerstva hospodárstva, čiže ministerstvo hospodárstva nás riadi. Čiže pokiaľ vláda o niečom rozhodne vo vedenie tohto štátu, tak v oblasti zadnej časti jadrovej energetiky, tak my sme tá organizácia, ktorá vykonáva tieto rozhodnutie. A jedno z tých rozhodnutí je aj vybudovanie tých priestorov alebo toho skladu pre tie inštitucionálne odpady a zachytené radioaktívne materiály, to, čo tu kolegovia prezentovali. V rámci toho procesu budovania musí prebehnúť aj proces schvaľovania celého toho projektu realizácie tej stavby. A jedna z tých činností do legislatívneho procesu je aj posudzovanie vplyvu na životné prostredie. Ten proces, v rámci tohto procesu budú oslovené viaceré teda organizácie alebo inštitúcie, ktoré sa k tomu majú čo vyjadriť, a okrem iných budú oslovené aj obce, v ktorých regióne to úložisko sa nachádzalo, teda bude vybudované. Za to vlastne jedna z tých obcí ste aj vy, a my sme tu kvôli tomu, aby sme dopredu, že ten proces sa naštartuje, že sa rozbehne, aby sme vám poskytli otvorené všetky informácie ohľadne toho projektu a potom teda následne aj tých ďalších dvoch spomenutých projektov, ako je rozšírenie existujúceho úložiska, respektíve dobudovanie tam tej časti pre veľmi nízko aktívne odpady. Bolo tu spomenuté viackrát z úst kolegov mojich, jedná sa o odpady nízko a stredne aktívne alebo veľmi nízko aktívne odpady. Nie sú tu vysokoaktívne odpady, to znamená odpady na báze jadrového paliva. Tie parametre úložiska neumožňujú ukladať vyhorené jadrové palivo do úložiska. Ani žiadne iné palivo, poškodené alebo podobne. Čo sa týka tých inštitucionálnych odpadov a zachytených radioaktívnych materiálov, neviem, či vám mám čísla o aktivite, hovorím, či vám to veľa napovie, ale vidíte, že sú to bežné súčiastky alebo časti zariadení, ktoré sa priemyselne využívajú, tie rôzne merače požiarnej ochrany, to sú tie FPS-y alebo požiarne hlásiče, ktoré obsahujú myslím, že rádiu americium 241, alebo tie časti niektorých tých poľnohospodárskych stavov sú to súčiastky, ktoré pri výrobe tých súčiastok sa zrejme dostal nejaký radioaktívny prvok alebo materiál do tej hmoty, z ktorej sa to vyrába, a dneska teda preukazujú určitú úroveň alebo určitý stupeň radioaktivity také, že nie je vhodné, aby to zostávalo pohodené kdekade po tých poľnohospodárskych objektoch alebo proste nelegálne mimo kontroly, aby ľudia neboli zbytočne požarovaní, tak z tohto titulu neboli my poverení, aby sa to zozbieralo a kontrolované uložilo na tom úložisku v rámci teda toho projektu inštitucionálnych radioaktívnych odpadov. Toľko, snažím sa to veľmi jednoducho vám povedať, ono to má veľa zložitých pojmov, aj tá štruktúra celého projektu je trošku zložitejšia, ale veľmi jednoducho, aby ste vedeli, že o čo sa jedná. Neviem, nech sa páči, pokiaľ boli nejaké otázky. Neviem ja, ano. Či môžem hovoriť. Môžete, nech sa páči. Páči, môžem? Ja by som chcel upresiť pojem, čo je únosný. Bolo tam uvázané v rámci skladovania nejakých odpadov, ako čo je únosný. Hej. To je také podozrivé. Potom by som potreboval definovať, čo sú vlastne, okrem toho, čo ste prezentácii uviedli, čo je IRA a čo je ZRAM. Mm-hmm. Hej. Konkrétne, čo sa pod tým skrýva. Napríklad, sondička zemienového prístroja, kobaltová a tak ďalej. O to som nerozumel jednému anglickému pojmu Brexit, a som si to zapísal. Brexit. Čo to je? To vysvetlím.
Aby som vysvetlil, ja nemám tu právo hlasovacie, pretože som tu len majiteľ nehnuteľnosti. O tom toto nie je. No, teraz debatujeme, a ja akože bývalého pracovníka životného prostredia tieto veci zaujímajú. Ďalšia vec. Ktorú tu mám poznačenú, že prečo je administratívna časť v projekte uvedená vo väčšej plošnej výmere, ako je samotný sklad. Jak je to možné? Buď chceme niečo skladovať, alebo budujeme administratívu na niečo, čo mu nerozumie. Dobre, takže... No, ešte z technického hľadiska by ma zaujímalo, že sú tie kontajnery, ktorý sa skladuje palivo. Vlášo to viem, teda palivo. No, je odpady, je to proste betonová kocka, ktorá je nejakým spôsobom vybavená. A čo to je? Hej? Bola, čo viem o tom, takže by som potreboval presne. Dobre, takže to znamená tým pojmom. Boli tam použité pojmy absentuje, málo významný, menej významný, únosný. Všetky tieto pojmy, ktoré sú tam použité v rámci zámeru, v rámci hodnotenia z toho prvého stupňa vlastne posudzovania vplyvu na životné prostredie, vychádzajú vlastne pri porovnaní toho vplyvu, toho zariadenia samotného, s limitmi, ktoré platia na území Slovenskej republiky. To znamená, všetky tieto zhrnutia sú v porovnaní s limitmi a s podmienkami, ktoré stanovuje slovenská legislatíva. Tam to bolo použité konkrétne z hľadiska emisí, to znamená hľadiska prašnosti, ktorá spočatí stavby z hľadiska vplyvu tých výpustí, ktoré tam budú z toho ventilačného systému. Tam bolo použité. Aby ste pochopili. Ale toto nie je vplyv na životné prostredie, tam sa posudzujú aj iné zložky. Samozrejme. Nie na vzdušie. No však, ja som prezentoval vodu, prezentoval som odpady, prezentoval som ovzdušie, emisnú situáciu. Takže toto konkrétne bol pojem, ktorý bol použitý. Dobre, ale slovenská legislatíva ako taká nepozná detailne, pojem ionizujúce žiarenie a podobné veci. No to je z hľadiska zdravotného výsledku. To je iné, potom máme ďalšie predpisy, ktoré sa týkajú ako jadrovej energetiky, ale toto tu prezentované. Takto, či už zámer alebo správa, v podstate štruktúra toho zámeru a štruktúra správy je daná zákonom 24 z roku 2006 o posudzovaní vplyvu na životné prostredie. To znamená, ten rozsah, čo všetko sa musí posúdiť, je dané týmto zákonom. Pri posudzovaní organizácia, ktorá robí to posudzovanie z našich podkladov, lebo to nerobíme my, to robí niekto, kto je v podstate nezávislý od nás, to musí všetko zhodnotiť a on si musí vlastne vyťahať všetku legislatívu, ktorá na území Slovenskej republiky platí, to znamená pre oblasť životného prostredia, sú to zákony a legislatíva v oblasti jednotlivých zložiek životného prostredia. V oblasti ochrany zdravia pred ionizujúcim žiarením sú to zase zákon 355 roku 2007 plus príslušné vyhlášky, ktoré vydalo ministerstvo zdravotníctva a uplatňuje ich cez toho úradu verejného zdravotníctva a regionálnych úradov verejného zdravotníctva. Čiže toto všetko je tam vlastne zhrnuté. A pri celkovom tom zhrnutí toho vplyvu danej zložky sa vlastne prihľada na všetky položky, ktoré sú tu legislatívne upravené, ale aby sme sa tu možno nebavili cez tie 0,09 na tie čísla, tak sa to vlastne zhrnuje pod to jedno slovo. V tej druhej otázke, čo to je IRAO a zrám, ja som to na začiatku vysvetlil, že vlastne inštitucionálne RAO, to sú inštitucionálne reaktívne odpady, ktoré vznikajú mimo zariadení jadrovej energetiky. Jasné.
pardon. Vznikajú aj na tých pracoviskách, ktoré ste spomínali. Skočil som vám do reči, prepáčte, ale ja by som tak ako radový občan chcel vedieť, že kde to vzniká. No, ja sa môžem príklad môžem uviesť, čo sa týka inštitucionálnych radioaktívnych odpadov, idete do nemocnice a viete, sú tzv. Radiofarmaká. Sú to látky, ktoré vás streknú do tela a monitorujú vaše telo, či nemáte niekde nádor alebo podobne. A tieto látky použijú sa pre účely medicíny, ale samozrejme radioaktivita tam je naďalej. A aby sa to kontrolovane zlikvidovalo, bolo to pod kontrolou, tak práve to sú tie odpady, ktoré by sa mali uviesť na to uložisko inštitucionálnych radioaktívnych odpadov. Čiže oni sa niekde budú zberať v nemocnice a my ich dojdeme zobrať, odvezieme na tom aute, ktoré tam bolo na tom obrázku, na tej dodávke, jeden, možno dvakrát do týždňa a odvezie sa to. Príklad, no. Fajn, ďakujem pekne. Toto ma zaujímalo konkrétne, že či aj toto máte za... Áno, áno. To je vlastne, to je hlavný, to sú hlavný dôvod. Hlavný objem tých odpadov, kde to sú hlavne teda z nemocných. Nemocných, zachytené radioaktívne odpady, po materiály, to sú skôr materiály, ktoré pochádzajú z tzv. Nelegálnej činnosti, že nemajú majiteľa. Tuto je známy majiteľ, nemocnica ano. Konkrétna, zachytený. Poznám prípady, že podvadezové sa našli. Ďakujem. No. A ešte jednu otázku na záver. Ešte ste mali, že Vekvilin ste nerozumeli. To môžem ešte prípadne povedať. No Vekvilin to je proste anglické slovo za ľud. Používanie vlastne na vyplňanie. Hovorí, že sa to používa slepovo na vyplňanie medzipriestoru v úložných boxov. Do úložného boxu môžeme dať 90 vláknobetónových kontajnerov. Aha. A medzi stenou úložného boxu a tými kontajnerom vznikne asi 30 cm medzera, ktorá sa vyplňa porobetónom kvôli stabilite. Čiže to je ten backfilling. A tie kontajnery, ešte by som k tomu mohol, sú to vláknobetónové kontajnery, rozmer jeden, je to kocka rozmeru 1,7 metra, hĺbky 10 cm, sú vystúžené špeciálnym vláknom, ktoré má amorfnú štruktúru, čiže má veľmi dobré korozné vlastnosti. Je garantovaná životnosť týchto 300 rokov a sú vyrobené vo francúzskej licencii firmy Sojifibre v Trnave. A hovorím, že hlavné, čo u nich je, že majú garantovanú životnosť 300 rokov, že neprepustia. Aj, ďakujem pekne. Ja som spokojný. Ale ešte ma zaujíma jedna vec, že keď úplne je to obdobie ukladania toho odpadu, to by je zhruba... 300 rokov. No, pokladať 2020, alebo tak nejak, že som to zrebil. 60. To je vlastne naša hodnosť. Alebo tak, no. Jakým spôsobom sa to prekryje? Mňa zuby boleť nebudú, ako to ma netrápi, ale mám kukov, takže ty by to tak mohol. No už tam v rohu, neviem, či ste si všimli, na jednej prezentácii bol takzvaný model prekrytia uložiska. Už teraz si vytvoril model z materiálov, ktoré budú slúžiť potom na konečné prekrytie uložiska. Je to proste model, ktorý tvorí základová doska, na nie je 2 m ílu, aj tu hovino. Toto vidíte, toto je v podstate model prekrytia, je to základová doska, na nie je 2 m ílu a meter zeminy. Je to poprtkávané rôznymi čidlami, ktoré merajú vlhkosť, teplotu tohto ílu v rôznych vrstvách, na rôznych miestach. Proste senzory a... Áno, to je vyvedené na počítač. Sledujeme toto, tieto parametre a budú sa sledovať 10 až 15 rokov, aby sme zistili vlastnosti tohto materiálu. Ten materiál je odobraný kam z nedalekého pola, to patrí Kalnej, kde by sa malo nachádza dostatočné množstvo, ktoré by malo potom postačovať na prekrytie celej lokality. A to bude samozrejme vyhovovať, ale pravdepodobne je vyzerá, že je to vhodný materiál. Dobre, ďakujem veľmi pekne, ďakujem, že som na to vás trošku zaujímavý. Ale my rádi sme tu kvôli tomu. Ďakujem.
Ešte na záver. Jedna otázočka. Akým spôsobom budete informovať verejnosť, keď sa bude prejednávať EIA? Ako taká? Ja poviem tomu, my teraz vlastne budeme sa baviť o dvoch EIA, lebo jedna bude je pre EIA Irahova zrám a druhá bude rozšírenie republikového ložiska. My do predpokladám, že do konca marca predložíme správu k tomu zariadeniu pre nakladanie s inštitucionálnymi radioaktívnymi odpadmi a zachytenými radioaktívnymi materiálmi. A zo zákona sme my povinni predložiť ministerstvu a ministerstvo vlastne predkladá posúvať to ďalej. Jasne. Je tam 30-dňová, takto, oni majú na to 7 dní od času, kedy my to predložíme, na to, aby to distribuovali smerom na štátne a dozorné orgány a orgány samosprávy. Tam potom začína plynúť lehota 30 dní. Zase obec je povinná do 3 dní zverejniť, že túto správu má z dispozícii a občania sa môžu vyjadriť. Môže sa vyjadriť buď ako solo občan, alebo sa môže obec vyjadriť za svojich občanov. Čiže sú tam niekoľko možností. Tá možnosť toho vyjadrenia je do 30 dní, odkedy to obec zverejní. A následne potom vlastne ministerstvo vyzbiera všetky pripomienky a sumarizuje, vyberie ale tie relevantné alebo niektoré spojí a v podstate doporučí pre orgány, ktoré potom vydávajú územné rozhodnutia, stavebné rozhodnutia, prevádzkové rozhodnutia, aby akceptovali z tohto posudzovacieho procesu niektoré veci, ktoré povedzme z neho vyplývajú. To znamená nejaké opravy do nejakých zvyšných opatrení alebo kompenzačných opatrení alebo podobné. Hej. Takže takto to funguje. Ďakujem veľmi pekne. Môžem sa týdať, tie žiariče z tých vrchnených prístrojov, tie sú stále na tej úrovni aktivity z toho ostatného, čo ste tu spomínali, tu všetky drobnosti, tie nie sú nejaké najvyššiu aktivitu? No. Môžeš, môžeš, môžeš. Môžeš, môžeš, môžeš. Môžeš, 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 lebo to je trubica. Nemá napätie, nežiaľ. Ale skôr ide o to, že sa rozpadajú kobaltové zdroje, kobalt 60, a to sú zdroje, ktoré sú požarovňa, kde sa robí defektoskopia, rengenová, to sú zdroje z mraziarnia, napríklad, kde sa požaruje a dezinfikuje vymrazenie, to sú zdroje z rôznych dezinfekčných zariadení, kde sa požaruje a tieto dezinfekčných. A keď sa stane, ale potom, čo ste tam videli, čo ste tam videli, to je dôsledok toho, že niekto zobral rentgenový žiarič, napríklad z toho prežiarovača, a šla ho do kovrovú šotu. Ono sa to pretavilo a potom sa zistilo, že často kobalt je tam kdesi v rebre. Takže na mňa išla hrúza z toho, prepáčte, čo ste tu predvádzali národu, lebo vyzerá to tak, že nad hlavou majú žiarenie, všade majú žiarenie, čo si majú teraz o tom mysleť. A po polia bejú traktory a on to žiarí. Ono to zase není až také, že to zabíja. Áno, keďže ale to musíme mať pohľadu genetický vplyvom na populáciu. Ale pokiaľ je to ešte ako v skupnej koncentrovanej podobe, tak vtedy je to ako aktívne. Či sa to môže takto skladovať, ako tie inštitúcie máme? Takto, no to samotné skladovanie bude v špeciálnych kontajneroch, to zariadenie, ktoré tam bude budované, tie zariadenia príjme ten človek, ktorý tam bude na príjme, ja neviem, 1-2 krát do týždňa, v podstate vyňovať na to pripravené špeciálne kontajnery, kde to bude triedieť, kde to bude skladovať. Čiže... A keď sa tam vyskytne niečo silnejšie? Zatiaľ tá databáza, ktorá je v podstate ráta, že tá skladovacia kapacita by mala prekryť vlastne všetky, ktoré sa momentálne asi na území Slovenska nachádzajú, hľadiska tých inštitucionálnych sa bavíme. Ale ste rozumieli, my tam nemôžeme dať hocičo. Nemôžeme. Je na to legislatíva, ktorá predpisuje, aj ten projekt bude na to stávaný, že aké žiariče tam môžeme dať o aké aktivite, tak aby to bolo bezpečné, lebo tie kontajnery tiež majú určitú schopnosť ochrany, otiemenia a tak ďalej, aby chránilo personál a ľudí v okolí. To sú tie vláknobetónové kontajnery, ktoré ste videli, tie trojkubíkové, tiež tam nemôžeme dať hocičo. Tam je zasa stanovený limit, koľko aktivity tam môžeme dať, respektíve aké aktivity tam môžeme dať. Tak aby to bolo stále bezpečné, tak nejaký tzv. Limit, alebo limitná hodnota.
to je prísne kontrolované, nielen teda my, že si to musíme kontrolovať prístrojmi, spomínal kolega nejaký gamma scanner, ste zachytili, alebo aj iné teda monitory, ale to je sledované aj dozornými orgány. Máme úrad jadrového dozoru, kde je prísna legislatíva, úrad verejného zdravotníctva, takisto. Že proste nemusí to tam svojmo nedávať hocičo. A čo keď by sa názor predsa niečo rozlíneš? To musíš do takého kontejnera? To musíš do takého kontejnera, aby na povrchu to malo. A druhá vec, no čo sa môže vyrobiť? Môže sa objaviť kovať, čo to si aká tá najčastejšia. 5,20, koľko? 5,25 roka. Za 50 rokov je to 1000-krát dole. Čiže keď nič neurobím, len to dám do oceľového kontejnera, nechám to tam 50 rokov ležať, tak za 50 rokov to mám 1000-krát dole. To je jedna vec. A druhá vec, všetky tie kovatové zdroje musel niekto bezpečne postaviť. Čiže to, čo ste možno zachytili raz, že voláky železničia, zobral si krásne kuskovú a dal si to a s prepáčením to je odišlo, tak to bola jedna malá časť, to sú také tabletky, to bola jedna malá časť, ktorú dostal bezprostredným telu. No a odišiel, bohužiaľ odišiel. A tu je práve cieľ tomu zabrániť. Aby sa to nepovalovalo po tých pracoviskách, 20-30 rokov v školách a neviem kde, ale aby to bolo tu pod kontrolou strážené. Vybavené veci. A ešte vám poviem, najhoršie je cesium, to 35, to sa väčšinou ako žiarič nepoužíva z ten meké. Lebo mám meké gama žiare, takže kobal 60, všade dobývne kobal 60. A z pohľadu z Londýna, do Americí je dobré, lebo Americiu, aby ste sa ozrebali, to by chcem povedať. Na hlavami máte žiare, ale vám neublíži. Lebo to je alfa žiarenie a tam stačí. Toľko to zvuku a končí to v podstate. To končí tam nepríjemné iné, keď sa to rozptýlilo a niekto to požil. Čiže skoro toto je. Ale tam je teda otázka nie ochrany toho od toho želenia, ale ochrany toho, aby sa to vygradovalo a kde si sa to vygradilo. Lebo je to kožnúci, radium. Ja možno na dopolenie. Dneska máme na tom úložisku, tam ako je tá zelená hala, je tam asi okolo 2500 kontajnerov, tých trojkubíkových, tých veľkých. Ani jeden ten kontajner, keď sa vyrábal, sa nezistilo, že by sa tam dalo niečo, čo by prekračovalo ten stanovený limit aktivity. Lebo tie kontajnery sú monitorované pri výstupe z výrobne, keď sa to naplní a nechá zatrhnúť. A takisto je to monitorované pri príjme. A nikdy sa to nezistilo. Pokiaľ by sa to zistilo, tak to tam nemôže ísť. Jednoducho musíme to vrátiť naspäť znovu. Jak sa povie, degradovať alebo rozbiť a na novo to podeliť tak, aby to bolo zložené. To proste nejde. To naplnenie je veľmi nízke. No, reálne naplnenie, poviem tak, ako keď už to kolega načal, dneska to reálne naplnenie sa je na úrovni zhruba nejakých možno 5, 10 až 15% toho limitu, kde by sme skutočne, respektíve, aby sme ho naplnili, by sme ma tam mohli dať asi 5-6 násobne viacej aktivity, ale poviem pravdu tak, že my to ani nedokážeme. Proste nemáme tak vysokoaktívne odpady alebo také množstva tých odpadov, aby sme vedeli ten kontajner naplniť na tých 100%. Aktivity. Ani by sme aktivity. Viem, ako je zaplnený, ale tá aktivita je tam nízka, než je povolená vlastne, limitujúca. No a to vlastne vychádza z toho, že tie vlhky sa prevádzkujú hlboko pod možným limitom. Takže nízky objemové aktivity. Odpad síce je, na objem odpad je, ale objemové aktivity. Ktorá sa zaoberá skladovaním, ukladaním a prepravaním všetkých radioaktívnych odpadov a my máme tie radioaktívne paliva. A pán sa jednalo asi o to, že keď niekde sa vyskytne volačo extrémne vysoké, keď to tam volá, to dovedlo. Ale ten systém funguje i našim systémom prepracovaným tak, že my si to ideme zohrať. My tam máme dosť prístup, ktorý vyhodnocujú situáciu a limity a podmienky pre prevoz takýchto materiálov sú oveľa prísnejšie ako pre skladovanie. Čiže my to musíme dokázať najprv tak zabaliť, aby sme to dokázali previesť z tých nízkych limitov. Čiže my keď to dokážeme previesť
tak to by sme dovolili dokážiť tam skladovať v tom zariadení. Ja som len toľko chcel, čiže nemôže nás prekvapiť také voľa, že by tam na bránu teraz voľa to zabúchal, prinesol tam nejaké extrémne žiarky a povedal, tu máte schovať bez neho. To sa nestane, to sa nemôže stať, lebo ten systém je práce práve opačný. Ja som chcel mať takú poznámku, keď som sa hlásil, že slovenská legislatíva je postavená tak, že všetky jadrové materiály, ktoré sa vyskytujú alebo nejakým spôsobom sa dostanú do obehu, sú kontrolované. Hej. Množstvo aktivita, všetko je zaznamenané. A pokiaľ sa vyskytne niečo, čo je mimo, tak to je už akože porušenie zákona. Ale dáme prísne. Trestný čin. Áno, tak. No, keby to tak bolo vo všetkých oblastiach, tak dve tretiny priemyslu sa zavrú. No, dobre, sú tie výnimky, o ktorých má vedomosti, ale... Ja nechcem povedať, že treba poľaviť. Ja k tomuto môžem povedať takú perličku. Mnohé príklady roku zachytený jeden žiarič požiarný, ale RTS-ka. To bolo zachytené, je to užitkované. Takémuto prípadom sa bola polícia, tak sa mám rozhľadať, že to bolo úrad dorejho celokúce na zahodinnosť kontaktovať policajný zbor. Takéto veci sú všetrejacné. No ale tu budovu ste nepovedali. Dobrá som toho, spáť malý a ty by sa na to rozhľadili. Čo tam zrobí? Chod tam bude inžinierov, nebude. Trošku z histórie, viete, čo sa mu to bude. Keďže sa jedná každú drobotinu, by som povedal, na úrad zriadového dozoru musí schvaľovať všetky veci. Podľa dokumentácie. Podľa nového, platím to asi pýtajme posudok od ministerstva životného prostredia, vplyvom na ŽPE aj na to. My sme pôvodne mali útrovať. Je šatné, preto ľudia kolega správne poznamenali, sme prehraných priestoroch, prekrajenských, a sú tu priestory asi 2-3 km od zamrátu úložiska. Čiže nespájajme prosím sklad Tierova z RAM administratívnou budovosti miežnú. To sa jedná teraz v tej budove administratívnej, budú tí zamestnanci, ktorí teraz tam pracujú, ale žiaľ Bohu, šatné a priestory majú 2 km od pracoviska. A keďže to je to jeden komplex, tak ja stačím. Ja som to už dávne ešte povedal, že Nemčiňani majú tu jeden veľký pozimeter a som presvedčený, že sú fakticky sú Nemčiňani bezpečné, kým tu bude dosť horší, že by... Takto, ja som povedal, že sú to štátne a dozorné orgány, ktorým sa to správa predkladá a potom orgány samosprávy. To znamená, je to úrad jadrového dozoru, úrad verejného zdravotníctva, regionálne úrady verejného zdravotníctva, krajské úrady životného prostredia, obvodné úrady životného prostredia. To sú všetko štátne inštitúcie, sú tam aj nejaké neštátne inštitúcie, ktoré sú nezávislé. Ja som bola nezávislá. Vypracováva nezávislá. Takto. Tento správu vypracovávanie je javis. Hej. Zadávame to vypracovanie niekomu, kto je mimo javis. Nezávislý. Konkrétne nezávislý. To sa správa robila bratislavská spoločnosť ECM Monitoring, to je americká
dcéra, alebo slovenská dcéra americkej spoločnosti, čiže oni robili. To znamená, preto som myslel tu nezávislo, že to nie je robené v rámci Černiazovej energie, že sme si to robili sami. Pokiaľ sa týka toho pripomienkovania, to som povedal, že to sú tie dve skupiny, to znamená tie štátne orgány, dozorné a štátne, a potom je tá skupina tých obcí a samostatných. A samozrejme, ministerstvo samo môže zvážiť, ja ešte doplním, ministerstvo samo môže zvážiť, lebo ten zoznam tých dotknutých organizácií je daný regionálnymi a kompetenčnými parametrami. Ale ak ministerstvo zváži, tak samozrejme môže dať aj ďalej. Ale nemusí. Ale my o tom už nerozhodujeme, to už rozhoduje ministerstvo. To nie je celkom tak. Môžem teda do zákona vyplýva, že u každej takéto akcii je potrebné vypracovať odborný posudok. A odborný posudok by vypracovala inštitúcia alebo odborník, ktorý je nezávislý, na veci nezapojatý. Upresním ešte, čo to je odborný posudok, aby sme sa dostali do obrázku. Je to pravda, keď sa správa prerokuje, a dnes sú sa všetky pripomienky k správe, ministerstvo si objedná alebo zadá spracovanie záverečného posudku. Musí. Do zákona musí. To si objednáva ministerstvo samo. To si ono rozhoduje, ktorému tomu posudkárovi to dá posúdiť, alebo organizácii, alebo fyzickej osobe. Oprávnená osoba. Áno, je v zozname na ministerstve a musí mať štátne skúšky na to. A táto osoba má na to potom 60, respektíve 90 dní, aby vypracovala odborný posudok, na základe ktorého potom ministerstvo rozhodne, či tú stavbu povolí alebo nepovolí a za akých podmienok. Tak toto je časové. Proste na to zákon a času lehoty a musí to tak. Celý ten proces je načasovaný zhruba, keď narátame na spracovanie zhruba na nejakých rok a pol. Ten proces je to tak. Mne sa páči ďalšie témy, ak vás zaujímajú. Pokiaľ nie sú, ja by som teda ešte si zobral na minútku slovo. To, čo ste tu videli alebo počuli, máte kedykoľvek možnosť vidieť aj naživo. Pokiaľ by ste mali záujem, je možnosť zúčastniť sa exkurzie alebo prehliadky tých jadrových zariadení, či už v Bohuniciach alebo priamo tu na ložisku v Mochovciach. Treba dať teda požiadavku a sme kedykoľvek ochotní tam proste s vami ísť, poukazovať vám, aby ste sa presvedčili, že to, čo tu bolo povedané, je skutočne aj reálne tak. V budúci týždeň vám bude doskáhať distribuovaný letak o týchto veciach a tam je aj kontakt, ale teda aj na webových stránkach sa dá nájsť ten kontakt www.javis.sk a sú tam kontakty všetky, takže nech sa páči, hocikedy, keď aj otázky by nejaké vznikli následné, potreba niečo prediskutovať, nech sa páči, obráte sa na nás, hocikedy. A nakoniec však ľudia tu žijú aj určite tak niečo chodia na uložisko, alebo teda majú kontakt na uložisko, takže postredí sa v nich hoci akým spôsobom. Pravdom som vyskočil do... Pokiaľ teda nie sú ja... Ale sme to už taký záver, no. Možno by som chcel poďakovať všetkým vám, že ste si našli čas a došli ste sem do tejto sály, aby sme vám mohli prezentovať vlastne to, čo nás v budúcnosti všetkých spolu čaká. Pánovi starostovi chcem tiež zaďakovať, že ho tu pekne zorganizoval. A ja myslím, že si budeme v budúcnosti dobre vychádzať, tak ako sme si aj doteraz dobre vychádzali. My nemáme záujem tu niečo pred vami skrývať. Žijeme tu v tejto lokalite, alebo teda naši ľudia takisto žijú, pracujú či už v Mochovciach, v elektrárni, alebo teda pracujú aj na uložisku. Ja myslím, že tá spolupráca by mala byť teda užitočná pre všetky strany. My sme aj povedení o tom, to rozprávali. Tie sú určité možnosti potom nejak možno kompenzovať, alebo nejak to sa tú spoluprácu rozvíjať nejakou pomocou pre obec, respektíve teda možno pre nejaké aktivity v rámci obci, ktoré sa budú vykonávať, ktoré sú prospešné pre všetkých občanov.
Poviem, povedal som to na úvod, sme štátna organizácia a nemáme záujem proste nejak tu križovať alebo niečo tu robiť nejakým nechaným spôsobom. V žiadnom prípade. Prosím vás, a kedy bude tak, ako keď to včerno bude? To znamená, no, nie. Nie. No, ja vám môžem zodpovedne povedať, že u nás sa to nestane. Na našich zariadeniach nikdy. Každý je kontakt urepiť a môže to všetko lietať. Nie. To mi nehovorte. Môžem vám to zodpovedne, to je ukážu. Prečo sa Černobyl oznámilo až po mesiaci, že to tam vybuchlo? To neviem vám povedať, ale... No, ja vám to poviem presne. Tam je iný typ, tam bol iný typ reaktora, ako sú slovenské reaktory. A ešte dneska to detonujú. Ale jaj, ale... to je úplne od veci. Ale čo od veci? Všetko sa nie hore to zahrávať, máte veľké skúsenosti. Nekrankie, tady hvala pravdu. Nie, nechcem vás zavázať, ale v Černobyle tam sa jednalo experiment, ktorý je jednoducho neslávny. Boli ste pri tom? Tak to nemôžete potvrdiť. Jasné, že som bol pri tom. Pri tom tam v Černobyle? Ja som videl autentické materiály z toho, aj výsledky z experimentu. Černobyl si nebol pritom prítomný. Viete, my neprevádzkujeme. Tak sem už tu není. Ale my neprevádzkujeme reaktory. Ale napriek tomu. To je... Najedno tomu chodec povedel. Danišovič, ten konstrukcia, čo robí vozne diela, ten tu napísal pekne pri životopise. No. Najlasnejšiu elektriku máme z čoho? Z jadra? Aj smrť. Z vody máte pohoď zadarmo. To už dávno není pravda. To je pravda. Len to treba... Je dávno není pravda, lebo my platíme... My platíme samom toľko rodárom, že už je to drahšie rodárom. Rona si poťahol vodu a mal turby mlev. Kedy? Kedy? Môžete sa ich počať. Nech si ju potiahne teraz. Čo? Keď to zlikvidovali. Nech si ju potiahne, bude toľko platiť za vodu, že ho bude štát potovať. Rona? Áno. Áno. Vážne? To vy máte túto vodu za drevo? Není. Pane Bože, ty. Počujete volať, že dávno. Podľa zákona o vodách sa za používanie vody aj z vodného toku platí. Viete o tom, že to neviem. No, tak to by ste si mali pozrieť. To môžu len takí poslanci, ako sú dneska. Ale je to fajn. Ten zákon platí od roku 73. Nehnevajte sa. Ale prosím vás pekne. No, koľko máte roko, keď sa už ideme rádať. A teraz si máte povedať. Ja som neni žiaden mladý. Ja už som dôchodca a nie som žiadny ja mladý. Ja som starý. No. A za veľmi to je koľko? Dobre, ja by som bol... To je 10 rokov, to je nič u toho. Čo je to 10 rokov, to je nič? Máte dorobať konce. Vyhraj pôjde. A zákon o vodách platí od roku 73, takže pozor na to. Keď ste používali vodu len na polievanie do záhrady, tak ste porušovali zákon, že ste za to neplatili. Aj za studňu sa platilo, vážený pane, aby ste vedeli. No vidíte, ešte by ochriazajú. To ešte vás na staré kolena odpravili. Tam je, ono ste nečítali, ako ste to nečítali. Nezaujímalo. Nie, taký poslanci ako vy ste spravili. Ale ja nie som poslanec, ja nie som žiadny poslanec, ja som obyčajný občan, som obyčajný občan. Mokou s Ivou kamerom, aby ho aj muziky, teda moje muzika. Za to bol ešte mladý mladý. No to je dobré. Na túto otázku neviem odpovedať. Nie. Tak nebola rizika. Že by sme zapracovali. Pravda takáto a nikto nepovedal nič. Poradili. Ale opýtame sa slovenských elektrární, že kedy také zorganizujú. No, slovenské elektrární sa snažíme. Zmarujeme, že je skoro musíme asi.
ale okolité dediny to stihli za 4 dní založiť bordelom znovu. A je to tak. A potom sme tam museli dať panely znova to vyčistiť, odtiaľ išli celé náklady ako bordelu, čo sa vyviezlo, za 4 dní to bolo správne. Páči, môžem jednu poznámočku k tomu takú zaujímavú? A to nie len tá, to idete tu do obec, to že... Nie, nie, nie. Zo zákona to patrí obci. Obec musí odpratať to, čo tam... Čo tam je hovča? Vlastník. To je vlastník. Ale vlastník pozem. Vlastník pozem. Takže opatrujem. Na ktorý nám vedí na návrat čtvorte. Áno, áno, áno. Dobre, tak ďakujeme za vašu pozornosť a účasť na tomto stretnutí. Ďakujem.